Mám tu spustenú hru, ktorá sa volá 171. Menu mi pripomína trošku menu GTA 4. Tiež to bolo takto isto ikonisticky hore teda písmenovo poukladané. I keď tam bol statický obraz, toto to trošku pripomína GTA 5, ten Los Angeles. A GTA 4 vlastne boli dole tieto písmena, alebo teda to menu. Tam New Game. A o čo tu ide? Toto je vlastne také, že brazilské GTA. Toto je Early Ace. A podľa mňa táto hra, teoreticky, ja si neviem predstaviť, že toto bude dokončené tak, aby to bolo tak, na takej úrovni, ako GTA 5, teda, alebo 4, alebo teda nejaká rockstarová teda, GTA hra. Nemyslím si, že takéto niekedy dosiahnu. Určite to môžu nejako posunúť pred. Je to na Unreal Engine, ako ono to dobre vypadá. Ako, ja to takto berem, že keď je toto také totálne skorá verzia a dobre to vypadá, ako vidím tam ten potenciál, ale keď sa na to, musí sa tak na to pozerať, že to je ešte len takýto hrubý náčrt, že aha, toto som si pripravil, takto si to nejako predstavujem, teraz ešte zohnať ľudí, financie a začnem na to makať. Mapa není až taká veľká, aj keď ideš autom, tak toto je teda celý úsek tuto, ale tak vidíš, že tuto bude asi pokračovať, ale tak asi na tento začiatok to stačí. Určite tá mapa bude ešte väčšia, lebo tu je kam sa posúvať, ale na tento začiatok ako taký fest, taký prototyp. Vieš, tie early accessky, to je niečo ako Kickstarter, kde vlastne najprv, no vieš, vydajú niečo a potrebuje ešte peniaze. Potrebuje peniaze, aby na tom ďalej pokračovali. Ja keď sa na to pozriem, tak totálne akože nekriticky. Ja vidím akože čo chcú s týmto demom, alebo teda s týmto predbežným prístupom ukázať. Ja tu vidím potenciál. Vidím to na to, že to je Unreal Engine. Vidím tu potenciál. Máš tu proste charakter. Je to také brazilské GTA. Niekedy to dobre vypadá, niekedy to vypadá zle. Dobre, doskakujú veci, vieš, ako to je ešte nič. Tu sa takéto veci nemôžu ani kritizovať. Dá sa. Máš tu pár vecí na nastavenie, teda nejaké zorné pole, alebo teda tú kameru. Máš tu nejaké misie. Môžeš tu doručovať balíky. Tuto nejakú trávu predávať. Tu je taký, počíš, tak rýchlo ide deň, že pozri sa, taký, toto ten tieň, to je tak nejaký timelapse. Je to vlastne nastavené na maximum, ako sa dá. A samozrejme, tejto hre to nepomôže nejako, ale akože je tam nejaký. Pozri, mám šlapky, to je Grand Theft Auto šlapka. Není tu žiadne rádio, takže som sa rozhodol to, že ja pridám takú hudbu do tej hre. Prosím ťa, tam vpredu to je auto. To je auto, poďme tam. Takže voľa, kto zaparkoval tak, v takom štýle, ako ja parkujem. Asi nebolo miesto, čak ako nevedel nacúvať. Ja ešte nemajú bránu urobenú, teraz pozerám. Takže to takto típol nejako. To je čo, keď si chcem, akože, ja to je na poštu, aha. Pozri sa, aké graffiti sú to, nejaké champans, gangsta. Champans, hele, kokainu. Drogy, pozri sa, čo je, toto je taký, toto je zombík, ukáž. Veď. Fúj, geto. A ináč, takto, toto teoreticky bolo vidieť v Black Opse, len bez tej skinovacej tváre, takže tieto dve pingpongové loptičky a jazyk a zuby. Veď je hrozné, a tento, ten má šedý sákal podľa všetkého, ale aspoň pestri ľudia sú. Pozri sa. Tu spadol týpek, doskočila guma, čiže hotová Brazília, gecov. Ako ináč, postava není problém. Prosím ťa, sa pozeral tak do ruky, alebo urobil takú pištol, no? Čo je s týmito ľuďmi, geci? Pozri, Juan už ide do práce, Juan! Koňo, puta madre! Kurva jedna. No, to som sa rozhodol, že keďže tu není autorádio, takže rádio pri nasadnutí alebo použití nejakého dopravného prostriedku budem dodatočne ja pridávať. Samozrejme, ja to teraz nebudem počúvať, ale potom to tam pridám. Teda stále, keď nasadnem do auta, tak teraz budeme počúvať nejakú takú hudbu, ktorú si myslím, že by sa hodila do tejto hry, aby to bolo trošku také pestré. Uvidíme, samozrejme, keď to bude taký copyright, že sa nebude dať použiť, tak potom môžeme zhantrifajčiť. Pozri na tento, čo je. Toto je nejako. V Brazílii takto rýchlo idú dni. Je pravda, že tam strašne rýchlo idú dni. Aha, pozri, aká
Puta. Puta. Už tu ide puta. Vrti prdeli puta. No čo je puta? Tu mám auto, poď. Čorné auto, ideme. Pozri sa, jak tu čourie. No to je nejaká škodovka, ne? No a jede sa. Keď idem autom, ja mám taký pocit, ako keby som hral GTA 4. Vôbec to není zlá fyzika. Dobrá fyzika to je. Mne sa to páči. Dobre to reaguje. Není to GTA 5, že by to bolo... Ty kam ideš, Blazbek? Není to GTA 5, že by to bolo také... Také priposraté. Vieš, GTA 5 tam nie je až taká fyzika. Tam väčšinou auta lietajú, takže to je také priposraté. O 106. Vysadneme. Tak toto vyberá ako škodovka, ne? No to, toto je auto, geco, dá sa... No nemá to kolecu. Ale. Máme tu motorku. Čo som dostal? Úpal do piče, alebo čo mi je? Čo mi je? Úpal som dostal, ne? Čo mi je? Asi som dostal úpal, alebo to je nejaký filter? No, poď. Takisto ako je GTAčku, máš proste tú helmu. Inteligencia ako v GTAčku teoreticky, že? Pozri, ešte tabulu som ostrel. Dá sa to ináč postaviť na jedno koleso. Dá sa to aj vydrbať, samozrejme. Vidíš? Toto je také typické ináč brazílske. Aha, fizli sú tu. Také typické brazílske. Ideš, ideš. A zastavíš, namieríš zbraň, v niekoho odbachneš, alebo niečo čorneš. Sú tu nejaké misie, ja som testoval takú misiu doručovanie balíkov. Bolo to načas, zarobí si nejaké prachy. Je tu servis, je tu barák. Čo som ja videl ukážka, tam bola nejaká interakcia, aby si išiel do takého baráku. No, takto. Keby boli ľudia, ktorí by toto dokázali dokončiť a samozrejme nikdy sa nepribližia je tam tie autá, že? Nikdy sa nepribližia k tej kvalite ako Rockstar. To sa nedá konkurovať. Koľko majú? 300-500 zamestnancov a robia 5-6 rokov jednú hru. Takže... Ale keby zlepšili to, že to nebude mať bugy, doskakovania, kraviny a budú, posunú sa nejako animačne dopredu a budú tie misie mať trošku takú nejakú úroveň, tak ja si myslím, že by to mohla byť dobrá hra. Len tam vpredu fakt padlo z neba auto na strechu. Tu prší auta, v Brazílii prší auta. Čiže fakt nejaké hovado zaparkovalo na strechu auto. Aha, Herbie. Z neba padol Herbie. Chápeš, ečie. Možno tieto chyby nech ani neopravujú, lebo toto možno bude kúzlo tejto hry. Ale... A toto auto dobre vypadá. Ečiem, toto je... Toto už vypadá ako taký... Taký Shelby GT, ne? Nejaká popelnice. Čo je kurva s tom Toyota? Čo tu chceš, devka, puta? Zobrem toto, ak sa tam zmestím, samozrejme. No, čo hodneme to? Ne. Tak to zaparkovali. To je ochrana, ten kvetinač to je ochrana, to niečo hodneš. Pod ty puta. 5 krát treba potlačiť pásmek, aby to naštartovalo. No ale zozadu to má trošku taký James Bond, taký belý, vieš. Jak to tam zakašľalo, kde je ten Herbie, hore? Takže, neviem, videl si to. Dá sa ináč vyjebať na rovnom teréne, keď zadriftuješ. Je tu veľmi zvláštna fyzika. Je to veľmi, veľmi blízko fyziky. Veľmi, veľmi blízko fyziky. GTA 4. Ale GTA 4 mala veľmi dobrú fyziku, lebo to nebolo také prd a kak. Môžem sa... Basemek, tu není toto. Chceš prdel, ne? Ja s čím budem strieľať? Kurlo nohami, alebo čo? Ale však tu malo byť. Basky tu... Ale tu malo byť... Že... A teče... Není. Na zbrane. Mal som mať na zbrane. Mám 531 týchto brazilských dolárov. Čo to ináč tamto 531 brazilských dolárov, to je v prepočte koľko? No, neviem, 600 korún, alebo niečo tak, 500 korún? Málo to je, to je sračka, ak sa hovorí. To by som vedel vyskočiť s motorkou. Toto auto je iné celkom korektné, na to, že to je ako barabizná popelnice a nejaký upieska. Takže to je úrad práce, nie, to je hospital. Máme tu smetisko, nejaké parky. Každý jeden park tu vypadá ako smetisko, to je problém. Mne sa to pozdáva, táto hra sa mi pozdáva. Čo sa týka fyziky, hovorím, pozri, skúsim trošku ísť rýchlejšie. Trošku ja zadriftujem.
Vidíš, že to naklonenie auta je de facto GTA 4. O, puta. GTA 4. Je to iný pocit šoferovania. Ešte to treba trošku doľadiť, hlavne tie, keď ideš rezať zatáčky. Ale určitý potenciál tam vidím, že čakal som ešte horší akože pocit z jazdy. A nakoniec sa dostavil celkom dobrý. Čo sa týka krčenej plechov, tak potom to by som tak šacoval. Ako, má to blízko GTA, to krčenie. Má, ako, je tam to také blízko GTA, to krčenie plechov, ale ešte to treba doladiť. Je tu prechod deň a noci, je tu vojna gangov, je tu vojna s policajtami, sú tu nejaké určite také hviezdičky, nejaké kraviny, ale bez zbrane to je hovno. Neviem, prečo mi nezobrazuje na mape, tu je, tak toto som chcel. Asi nebol dostupný ešte, mama ho nepustila von, takže v určitých hodinách asi obchodujú. Jo, všetko bude. Čo sa mi páči, máš tu celkom arzenál, celkom taký korektný arzenál, ale čo sa mi páči, napríklad, bossa, k tomu exploduje auto, ne? Čo sa mi veľmi páči, že ideš k tomu dealerovi zbraní, kúpiš jednu zbraň a zabiješ ho, potom od neho vlastne vieš zobrať tú jeho zbraň. Škoda, že čo je v kufri tie zbranie, to nevieš si zobrať všetky, ale aspoň od neho získaš nejakú ten základ zbrane. Dealery sú rôzne po meste, rôzne akože rozmiestnení. Na rôznych častiach je ten dealer. Dá sa ísť hore dole. Pozri na to. Takže v dispozícii mám len 531 týchto lofasov. Zatiaľ je k dispozícii len toto všetko, čo tu je. Vieš si to takto pozrieť, čo ideš kúpovať. Brokovnica. Brokovnica je dobrá. Veľmi sa mi páči tento... A toto je úzina, že? Na to nemáš prachy. Ale revolver si vieš kúpiť. Dobre. Vyberieš si ho a... A zrazu už máš aj devinu. Ktorá sa mi nezarátala. Z nejakého dôvodu. Ale možno náboje som dostal od neho. Pozri sa, on si tam... No ne, pulíruje si tam Jančiho. Toľko o tom. Celkom ináš, dobre to je. Sice to takto prepínaš zbranie, máš tu také iné menu. Na pravej strane to vypadá, ako keby to čourli zo San Andreasu. Ako tie ikóny a to všetko možné. Treba nájsť nejakého... No, koho by som našiel? Buď Fizzlo, alebo nejakou Chavesa. Sice vlastne... Stačí len tých drogošov nájsť. Zoberiem túto polský Fiat. Dá sa strieľať z auta, ale celkom dobre sa tu strieľa, ako není problém tu s nejakým zmierením. Dobre, polský Fiat tu máme. Môžem ísť jednu misiu ešte urobiť predtým, než zaútočím na niekoho. Motorku keby som našiel, by bolo fajnové, lebo tu je akurát na to posličkovanie. Skúsim nájsť motorku. Tu sú šaty. Som ešte netestoval, ale kúknem sa rovno sem. Možno sa dá vypakovať obchod, skúsime. Áno, uvidíme, čo sa dá prezlieť, čo sa dá kúpiť. Vidím, že sú tu nejako... Toto je zvuk geco, to... To je hrozné. Pozri sa... pozri na to. Police uniform. Nula? Dobre, tak to si zoberiem. Tak, keď to je zadarmo. Puta madre, ja som policaj, otevži kasu, jo? Entry a drop. Hostage. A je hostage tu, je dobre. No, dávaj. No, rýchlo, keco. To celé 5 forintov som dostal? Basky, ja som totálne krivý policajt, ale... Kike isu? Takže dá sa tu... Basa mega zaňať, piča, vyčiná z geci. Jak sa tu hostaguje? Pedro, počúvaj. Takže len v obchode by som mohol hostagovať. Idem za ňou. Ukáž. Tak som si ju pritiahol bezdrotovo. Nevadí, už policajti idú asi, ne? Ešte je ticho. Hele, nejako sa smelo, to koľko som bol v obchode? Však o 7 som prišiel, kurva, už je noc? Asi ten ventilátor tu nejako propán butanuje, ne? Dá sa ju odbachnúť. Ne. No, tak zabijem ju, no, do penisu.
Toto sa stane, keď nemá penis. Vás sa mi to prežije, to je krambo, ne? Teraz sa zobuď, hm? Už idú fízli, pozri na to. Ja nemám veľa munície. Asta kurva, dobre. A už ma zabili ma basanek. Dobre, dobre, že ste to nenapísali ešte na 10 riadkov. Basaráž. Páči sa mi, jak sa toto ináč tak spomalí a vlastne teoreticky to dovtedy ide tak pomalo, približne, dokiaľ to ty nepreklikneš. Ja ti hovorím, ako ja tu vidím obrovský potenciál, ktorý sa mi tak páči. Lenže to je to, že jedna vec je vidieť ten potenciál a druhá vec je to, že či dostane sa do tej fázy, že ako rýchlo dokážu túto fázu nejako posunúť vpredu, dopredu. Vieš ako. Lebo teoreticky teraz, keby si si to akože teraz ako zainvestoval do tohto, tak tu nemáš čo robiť. Tu 5-6 minút vydržíš a koniec, kampo, kalap, kabát. Vieš, čo je problém? Že tu de facto není čo robiť. Vieš si tu vyskúšať pár vecí. Toto je ešte, neviem, za 2 roky, ak vydajú 2-3 updaty, ktoré by... za 2 roky, keď vydajú 2-3 updaty, bude dobre. Neviem, k tomuto sa treba vrátiť tak o 5 rokov. Je tento pizza perisko, počkaj, to je pizza? A čo to je pizza? A ktorá je pizza, počkaj. Game, map, pizza. Delivery, main job. Motocykle job. Nie je tu pizza, to je zase len balík loufas. Tak zoberiem tento job. Ja pracujem na Amazone, to je moja druhá práca, rád to sem. Čože, you need to motocykle. Truck star job. Basame, však tu je motocykle, ty kurva, ne? To akože mám ísť tam s motorkou. No som tu. Dobre, koňo, spokojná. Kam to mám doručiť, bosot? Dobre. Motoboy. Ače. Vidím, že tu sú zase nejaké misie na čas. Toto nech si odpustia v tejto hre. Neznášam misie na čas, pravdu povediac. Nemám rád misie na čas. A je toto? Áno? Takže som tu basmek. Takže nemá čo na tvári basmek. Áno? Jezus Kristus, geci! Ale za to treba uznať jednu vec. Tieto... Pozri sa, nevie trafiť do domov, ale... Tieto postavy, ja som čakal, že tu bude fakt ako jeden kus. Dobre, opakujú sa títo civilisti, ale je tu taká pestrosť určitá, ne? Myslím, že to boli vták, ale nie, to bolo kus zeleného. 70 babek som zarobil, ečem. No, presne preto to Brazílii nikto nepracuje, Bazmek. Však to je loufas. A tu je pizza, lot. Pozri sa, takže pracujem teraz pre pizzu. Pizza delivery. Ale je tu ináč, určite... Určite tu, ako vedeli by spraviť nejakú zábavu. Ja tu, hovorím, cítim takú ten potenciál. Lenže... Neviem to štúdio, čo dokáže, rozumieš, že... To je všetko o tom čase, skúsenostiach. A hlavne peniazoch. A kto vie, možno to je taký brutálny veľký podvod. Vycálovať prachy, vieš, do Brazílie, kto ti tam pôjde. Idem reklamovať do Brazílie, tam ťa na letisku rozoberú, geci. To Brazília, to je iné toto. Vieš, ako, tak si pozri len brazílske videá, basane, tam to... Tam prežiť jeden deň, to je už... Vyhrá v loterii. A pizzu, doniesol som vám pizzu, basot. Tu som, basky, pizza. Zožer to, kurva, lebo ti to natračím, ako kurva kachne do krku. Prevez mi to, geci, lebo ťa zabijem. Tu máš. Prevez mi to do piče, hotovo. Tak. Ešte, že by to uznalo. Getačku by mi to už neuznalo. Ja som pizza, ja som políc pizza. Predávam policia a roznášam pizzu. Čiem, to je PP. Mhm. No skakujú tu veci, tak ale s tým, to je nič, to. Tuto to ináč predýcham.
ale pri veľkej hre, čo mu sa hovorí, že finálny produkt, či jem toto ne. Neviem, hovorím toto, ja som sa pozeral, toto podľa mňa štúdio ani, neviem, či robilo niekedy nejakú hru, neviem si predstaviť teda. Čo možno v Brazílii je nejaké mobila, nejakú sračku, to tam možno byť nejako populárne, alebo teda nejako známe, ale vidíš, že na celkom slušne je spravené to mesto. Že nie je to len také najebané, že ako prd a kak. No. Neviem, že čo som si objednal, ty sprostý sprosťák. Takú som ti jednu jebol. Tri píce, to sú prachy ako hovado. Môžem si potom kúpiť kalašník. Poďme zabíjať potom policajtov. Však o tom je celá, aj GTA séria, však týrať len ľudí, ne? Ječe. Tá motorka brzdí ako hovado. Úzke sú cesty. A celé, to vidno, že tu je, idú s dobou, ne? Tieto cesty, tu keď zaprší, to si vrití. Celé rozmočené. To ťa podmie jak hovado. Pizza. Ale, prevez mi to a teraz revolverom do ksichtu. Čo ty na to? Tak, chod domov, no, nažer sa. Pozrieme na to, počkaj. Ty čo chceš za to mňa, keci? Siedol si pizzu? Páni, tá ženská má ale pekáč. Ale ináč, vieš o tom, že máš 4 náboje, budeš potrebovať trošku viac toho materiálu do toho. Vieš si čupnúť. Áno. Vieš urobiť toto? To aj getáčku bolo, ne? Keď si išiel, tak si akože keby odpadol. Pozri, už idú. Pozbieram po nich náboje. Je to tam? Není tam? Basamek. Čože? Ja mám to pri sebe, len to treba vymeniť, jo? Dobre. Altkom a kolieskom to trebalo vymeniť. Mám to pri sebe, dobre. Puta loko, tam predu, keď tí ľudia idú, keď si tak sa hegemónovo hýbú. Efekty jak defekty. Kde sú tu nejaké grázly? Sú tu ináč prestrelky, keď vyvolám takú akciu, že zautočím na tých gangstrov. Hneď som si mi brokovnicu, čie, to ako zomrel, čavo! No tak toto jak vymysľaj a pozri na to. A než ako teoreticky by sa to dalo, ne? Lebo keby tak nešťastne spadol, tak by sa chlapec fakt zasekol takto. Pozri na to. Toto je čo, geci? Čo je, geco? Pozri, už idú po mne, fízli. Koľko hviezdičiek mám? Jednu? Ešte slabo zabíjam. Sakre blé. No je, sú mi aspoň muníciu, ne? No vidíš. Ešte aj peniaze dokonca. Rokovnica je dobrá. Už ide vrtuľník, keco, počujem vrtuľník. Pozri, už prichádza. Á, kurva. Už je vrtuľník, ale nemám muníciu. Teda muníciu mám. Áno, basta mi, kto je vrtuľník. Lenže nemám život. Je ten vrtulník Bazmik. Počká. Ano. Mám spadol, niekto to lejal lot. Počkaj, toto sú už títo karabinieri. Takže tu by mohol byť nejaký samopal, basot. Takže vrtulník ma krákluje. Jo, toto som chcel, díky. Dobre. Kde je ten geci? Karabin, doniesli mi, už mám 3 hviezdičky. Dobre, ja to hovorím. Toto by mohla byť fajnová hra ináč. Také alternatívum. A tu určite lepšie to vypadá paske ako nový centro, to ja hovorím. O mnoho viac sa mi to páči a presto to není dokončené. Čo videl si, jak spadol dole? Puta madre. Baske, ja nemám život. Pozri, jak som umrel. Ale snažil som sa prežiť. Takže vieš ako, dá sa to no. Ale ťa hovorím, v takomto stave, čo tu není nič robiť, ak ťa už zunuje toto zabíjanie a takéto nič nerobenie, lebo tu není čo robiť, čo budeš robiť, poslička,
zarobíš si nejaké prachy, kúpiš si granát, kúpiš si vestu, kúpiš si samopal, pôjdeš trošku strieľať ľudí, vieš, ako auta a podobne. Už si sa vyhral, už tu není čo robiť. Zbrane mi zostali. Ale vidím... Božský, prečo mi zostalo? Kde mám samopal? Samopal mi nezostal, keci. Veľká škoda. 115. 115 babek máme. Chcem niečo vyskúšať. Počkaj. Toto je čo, Henko? Je to kecám, jo? Že môžem zobrať ho stágeho. Puta! Pozri sa, tu už zase nejaké reklamy dávajú. Mio fas vo teraz, geci! To boli plinári. To boli plinári, podľa mňa. Osta kurva. To boli plinári. A jednou ranou len tak. Ja som si myslel, že to je nejaké rádio, alebo niečo to tam je. Lot. Zrazu plyn. To bol gas boost. To bol boom. Besara. Halo, to bol besaráž, jak sa hovorí, že? Kurevský besaráž. Takže to je takýto besaráž, že táto hra. Taký komín. Tady lampu to má. Pistol mám, pistol pit. Vidím, že odtiaľ to má to tiež spavlo. Let's spavlo. Pozrieme si mapu. Vidíš, teraz tu je zase, inde je iné veci ponúka. Vieš, ako peniaze, že? Tu sú iné misie k dispozícii. Mal by som spraviť tieto ešte autové. Čo odnem auto? Kde je auto? Bez ek zase auto není. Už to začína. GTA syndrom, alebo teda zákony. Keď potrebuješ auto, není. Tu je motorka, poď. Dobre, dá sa ináč aj odtiaľ to strieľať. Dobre. Vidíš, vieš sa takto postaviť, keď chceš dopredu, môže sa na zadné postaviť. Asta kurva, asta kurva. Fyzikálne ináč približne tak fungujú ľudia ako GTA 4. Ako, čo je ten Airforia engine. To je tam trošku, no. No som tu, daj to sem. Cherozy, pizza. Italiano, mamma mia, Luigi, macaroni. Potrebujem zarobiť penáze, som delivery. Pozri na to, zadriftujem. No basanek. Keď si brzdím, nejde to. Ujebané kopce. Pardon, pane. Som prvý deň v práci. Tak to dopadne, nemôžem tak tomu to dať. Musím, kurva, musím zosadnúť, basnek. Tady máš, Italia. Tady máš, to som počul, tady máš. Ako čavo povedal, tady máš. Ja, tady máš, 75. Basnek, mi zobrali peniaze, teraz pozerám. Čo som mal, 115, ne? Po smrti mi zobrali prachy, ešte samopal. Hamba ich nefackuje, basnek. To mám pizzu, že rúkeci. Chceš dragačku a gumy? A fúkam ti gumy, keď chceš. Katastrofa. As. Jak si tak poskočí, ne? Večien, keďže by som vedel preletieť tento barák. Čože takéto veci sú tu? Čo ti mám ešte ukázať tejto hre? Ešte vyskúšam tú ikonu, čo je teoreticky... auto, to som ešte netestoval. Neviem, či sa tu ináč urobí niečo. Ako myslím, že keď urobíš všetky misie a zmiznú z mapy, či sa buď otvorí ďalej, alebo ako to je. To je čo za mapu? Toto je... Ja počkaj, tu je mapa, akože ikona... Ikona... ako nejaké snajpera. Tu som, už som tu! Ačka, som len 30 sekúnd. A ináč aj vieš, otvára ústa. Celkom dobre to vyperá, že... Ten postoj, ukáž. Čo keď si, čo smrdím basmek, alebo čo, ale on postoj. Tak ale pizzu si zober, ne? Jaj, sú tu aj psi. Videl som psa. Keď už sme tuto, tak tu je benzínová pumpa. A neviem, skúsim, síce, no tamto chcem vidieť, ukáž. Ukáž toto. Nič. Dobre. Nič.
Nič. Vidím, že tu je pejsek. Pozrieme sa, či zautočí na mňa pejsek. Kuťuli, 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 kuťuli. No, toľko o tom. Ale vidím, že iní psi zautočili po mne. Ja počkaj, tu je nejaký grázel skurvený, ne? Čo je toto červené tuto? A kurva. Jojo. Mierda, mierda, puta mierda. Zase nemám život, balsamek. Sopadír. Ale kde mám brokovnicu, geci? Ja že do dňa náboj, tak odhodí to. Vidím, že Vesta tu funguje. Pejsek tu chudák. Malo, chudák pejsek. A čo je, pozri na toto. Odjebali ma. No nevadí, chcelo by toto urobiť, že zoberiem auto a nasekám do pumpy, či to vybuchne. Ja si myslím, že na takú jednu hodinu tu je čo ukazovať približne. Lebo fakt inak tu není čo ukázať. Myslím mi zbranie, ale to asi preto, lebo tá munícia není. I keď stratil som aj revolver. Takže ako prichádzam o tej zbrane. Dobre. No a tu je Bender. Brazilský Bender. Skúsim toto preskočiť, či to pôjde. Uhú! No tak dobre som zosem. Jebal, keď si slepá ulica. Ne? Jo? Ukáž? Jak si to tam vtrhol, getu. No. Kde je tá benzínka? Tuto na konci to bolo. Dúfajme. Pozri na to. Čau, jaký brazilský. Ano. Je to celkom veľké, to tak ako... Ako tá mapa, keď si tak pozrieš, celkom ináč to je veľké mesto, ne? Akože to, čo máš v dispozícii. A keď ešte by to zväčšili, hlavne by to trebalo vyplniť. A tu sú plinári. Kurva, kde bolo tento? To je ten benzínový pumpa. Zjebal som sa. Puta! Fiskalizáková elektronika. Brazílii jazdia kilometroch. Kurva, čo robíš, kurva, Aladina, poď už. Som sa zlákol, že tento fast nasadol do tohto. Do stĺpa. Nasadím do elektriky. Električku nemajú, tak ja aspoň elektriku. Celkom... Neviem, či teraz... Asta, kurva, jak to zaparkovalo, hovado. Čo to piče? Lodke ciahám. Tu letajú autá. Vidím, máš tu taký ten fast travel, ne, timelapse skôršie, ale má to tú výhodu, že aspoň vidíš v rôznych farbách, a tam je 171, v rôznych farbách tam vidíš túto hru, čo to vlastne ponúka, ako vizuálne, kolorizačne, to je celkom dobré. Vidím, že tu je voda. No, celkom, to tak ale tak Unreal Engine, že? Trošku to pôsobí ako veľmi také lacné San Andreas kopírka. Chlapec vie plávať, ukáž? Zosadnem z motorky a zjebem sa dole. Koňo, ale toto je pro mňa, to sú splašky toto do piči. Šupni si napisa. To je taký, toto, taký 10 mŕtvol. No a celkom ešte to aj reaguje, trošku mi svietia vajca, to asi to je, že mám halogenové gule. Máš ako? Také koňo. Detaily, tu hlavne detaily treba dorobiť, animácie a tak. Ináč ako celkom, hovorím, streľba je celkom v poriadku. Tam to nevypadá vôbec špatne, streľba. Ešte aj auta, aby som povedal, aj motorky. Ale tu ten, nejaký ten, taký príbeh, alebo... No, to. Tak hovorím, buď to je veľký podvod toto, len na vyzbieranie prachov a hrniť z toho, alebo fakt to myslia vážne a niečo z tohto ešte môže byť.
No, určite to bude viac ako ten falošný Silent Hill od Ambien, alebo ak sa volá tá hra, ktorá mala byť pod Sony a potom tam ten Muhammad al Mustafa, alebo ak sa volal Čavo, tak každý si myslia, že to je od Kojimu a taký veľký, obrovský podvod z toho je a nic z toho, takže ten neukázal nič, tak títo aspoň niečo ukázali. Chcel som tu nájsť... Aj tuto ináč fungujú tak, že... Vidíš, napríklad agresívni sú, napríklad tuto po mne už chcú ísť. Prečo... Tebe čo je? No, ty si... To je ten agresívny kuš? Si myslíš, že som policaj, ne? Basky, ty máš takú tlustú obličku. Keci, každý vypadá ako taký trotl, ne? Taký troll. Express hovoríš. Aj vtáky sú tu. Hľadám tú ikonu, ktorá je ako hitmeniacka. Lebo tam niekde bola tá pumpa. Mne sa stá, že tuto rovno bude tá pumpa, ne? Tam tu som už bol. Počuje, zase počujem toto. No, tam by som nemal ísť. Á, futbal. Možno tu funguje interakcia, poď. Poď. No. Básky, ukáž. To je Brazília, tu ti to nebraskne. Jo. A tam je pejsek. Dá sa ináč setrať tohto psa, ale... Nevidím dôvod teraz zabíjať psov. Nenapadne ma. Pindio, trej! Otor, že iní pindovci idú po mne. Poďme, zdrhnujem od ťa to do ryti. No, tu je gazbus, ne? Ne. Básame, kde je toto? Čo je toto? E prája. Gazbus. Ne a ne je nájsť ten gazbus. Tu som pred chvíľou bol, geci. Lúdim! A niečo údim. A ňať pičajo, holot. Oho, na dobrom mieste som to zaparkoval. Ale na hypotéku nedávaš, dobre, ja si to zoberiem od teba. A kurva, my sme sa odbáchli. A ten čavo tu tiež sa ešte postaví. Pozri na to. A ňať pičajo, holot. Ako želal by som si to, aby to dokončili. Vieš, že Central to je už mŕtva pre mňa značka, tam nevidím nejakú veľkú zmenu, i keď možno teraz posunuli štúdio, ale zase urobili radšej propagandu ako hru. A toto by... Tu hovorím... No, ale to je to, že... Kto bude na toto čakať 10 rokov? A za 10 rokov, keď vydajú jeden update alebo niečo, že sa loufa zmení, toto by museli sortirovať tak basky, že museli byť ročne 4 veľké updaty. Ako sú kvartálne... tie kvartálne kokotiny, to znamená, máš kvartálny 1, 1, 2, 3, 4 kvartálny, to znamená každé 4 mesiace nejaký update, ak by to dokázali urobiť, tak vidím, že by to nejako dali, ale to neviem otádnuť absolútne, lebo toto štúdio to je také, samotná hra je taká, že brazílska, pravdu povedať, čo si videl z Brazílie, že by fungovalo, Orechy, ne? Ako tak myslím, že nejaké brazilské štúdia tuto nie sú populárne, teda. Na východe, záchode. Kurva, kde je tá benzínka? Toto je benzínka, ne? Ja som zabil niekoho, geci. No takto znie, keď lisujem chrobáky. Vásky, to je čo? Aha, to je nejaký frog. Ale to je nejaká šabákerný, superman. Super frog. Ja hľadám. Kurva s tým rebríkom, hovado. Toto sú gazbusári, že? Poďme to odjebať. Vodo piči teraz ako nič? Tak to ako sa mi podarilo vtedy odjebať? Polícia, tvoja matka, kurva. No a teraz tu bude prúsiať, že budem musieť 20 ľudí zajebať. Ja sa obávam len jednej veci, že teraz trafím, teraz to buchne.
Aha. A výbuch je podľa mňa celkom korektný, však by sa lepšie rozjebal. Páňa, pičaj, čo ma furt odjebávate? A celkom ako výbuch tam je, ne? Aj defekt vidím, teda počul som. Mhm. Môže sa, ten policaj odletel, chápeš? Odjebal sa od toho stĺpu, kde tam doletiel, videl som to. Hopa, a toto vybuchne. Čo do piče? Jo, bomba. Zoberme tento Lidiput car, keci, ne, poďme pešo. Zabijeme zase fízlov nejakých poči. Puta, aj teba zabijem. Hostage. Čo do piče? Tak mi nájde pekne headshoty sa tu dajú robiť. No, ako ja som, veľmi som ináč sa obával to, že tuto najhoršia vec bude asi jazdenie a samotné strieľanie. To ti poviem, že tuto je to veľmi dobre spravené. Akurát tie veci, ktoré som sa obával, že to bude k hovnu. Nie. Tie sú v popredí. Ako, čo sa týka kvalitnejšie. Bazmek. No poď, idem urobiť jednu túto autovú misiu a potom to tipnem, lebo tu už nie je nič ukázať, keci. Oblečenie, to sme testovali. Tu je auťák. Dodaj auto. No jak mám betónne nohu? Mám betónne nohu? Betón nemáš nohu. Zbranie? Mám ešte. Mhm. Čo sa týka, ako auto si vieš nastaviť takto blízko, takto ďaleko. Takže máš tu trošku také možnosti nastavenia. Uj, kamerou, vlastne myškou, to isté ako GTAčku. Takže ako zatáčaš, tak sa vieš akože otočiť. Dobre, to je to posličkovanie, to je nič. Výbuchy sú celkom ináč fajn, chcelo by to viac ako že nejaký raketomet a tak. A to možno len časom pridajú a bude časom v dispozícii, lebo ani v aute si to nevieš pozrieť. Ako je to tam, tá kategória, len ešte nie je spravená. Asi to kurva. Mhm. Nemá. Hoď pasnáte, libe. Kurva. Pozri, samé motorky pojebané. Vidím, že tu v rôznych časových... Pozri, čiem horle ze Vinsun. V rôznych časových horizontoch... Toto sa mi páči, o to poď. No, to je také typické brazílske. Zastaviš takýchto turistov, keci. A u miestných, čo hodneš, auto a hotovo. Vidím, že tu asi podľa časovej doby ide... Teraz sú k dispozícii nejaké tie práce. Už sa pracuje na výstavbe. Je to ve výstavbe, tam píšu. Kde je tu niečo auto? Alebo aspoň toho Hitman, alebo niečo. Auto. To. Je tu ináč ten servis, tu sa dajú tuningovať teda auta. A tu je ten auto, biznis. Tuto niekde. Mhm. A kde to je? To potom toto bolo to, ne? Toto. To tu odozdám auto, koniec. Čo? Jo, takto! Kradnuté auta, aha. Ja vidím, že za toto sú veľa peňazí. A teraz... Vidím, že tuto to zmizlo, že? Takže není to také, že tu by si asi... Nacúval fúr s autom. Mhm. Takže sa to mení. Ako... Není to tak urobené, že to je tak okaté, že to je tak lacné, že to... Vieš ako... Preto je pre mňa ťažké rozhodnúť sa, či to je taký podvod basamek, ale fakt to myslia vážne. Lebo za to niektoré veci tu dávajú kurva dobrý zmysel. Tak by som povedal, že väčšie štúdia sú ešte horšie na tom spravené.
Pasane. Ešte tú Hitman akciu som chcel ukázať, teda pozrieť sa. Očiem, toto si neodpustím, poď. Dá sa háčkom trúbiť, mne sa zdá, že háčkom sa trúbiť tiež v GTAčku. Tiež sa tu dá striasť hviezdičky. O 106, takže sa skrieš. Môže tu byť taká brutálna honička. Čo je, toto je náš vlastne Fiat, nie? Teoreticky, no. Ukáž spredu. No to bude nejaký Fiat. Čo je to, keď si tu nejaký gangy? Jaký gangstri? Dobre, a teraz mi daj tie samopaly. Kurvy z družstva. Ešte aj lopty majú vlastne, he? Pozri sa, aký samopale mám. A ja som taký policaj, el kriminál. 20 ľudí treba súdať dole. Oni sem prídu. Už mi horí auták. Pozri, aká Lada tu je, geco. A to nie je, Lada toto je skôr, ten... Nova. Nesadaj do auta teraz, kurva. Kurva, totálne zbranie máme o hovne, sa mi zdá. Pozri, už idú, už idú. Ale kriminále. Kde ste? Pozri na to. Môžu ináš prísť policajti a vlastne sa trošku zapliesť do toho. Jebe ti, jebe. Však im jebe, to som počul, však im jebe. Troška ináč, no už fizzli, už tuto nejako detekujú. Slušné. Však im jebe. Ukáž, ako to vybuchne. A to je kačací tanec, toto. Kač, kač, kačená, chodím ako kachená. Kurva, lidu fizzli, aby som skôr potrebal gangstrov. A tu sú penáze, nie? Že zomrem. Kurva, zaňatli, čo ja som s vami, pánové? To sú župáci, idú po mne. Pozri sa, lavička zničená, auto zmizlo. Pejsek dostal, priviažem si o nohy a ideme. Básky, aký sú rýchli títo. Pozri, kriminales. No psovi, jasme, že to psovi nevadí. Aspoň, že to psovi nevadí. Pindio, trej! Chudák ženská, ne, zabijem ju tak už čo. Vidím, že aj civilisti si mi idú, neviem kto, potom kto je kto. Ujčiem, aj tu je kryv. Alebo to je nejaký jupík lekvár, alebo čo to je. A kurva. Tu vlastne keď zabiješ tých 20 ľudí, či ja na 4 som zajebal. Ja lebo som, zase sa to resetovalo, že? O, tvrdý konár, čo? Čiže skáčeš od gumy, dobrý si. Vidím, že všetko sa tak opravilo, lebo však aj auto tu je. Básky fízli idú po mne. Vidíš, tu máš vlastne 5 hviezdičiek a potom 5 kriminalistických hviezdičiek. To sú teda teoreticky tie gangy, ne? Aspoň ja si tak myslím, že to je tak. Bolo tu auto a teraz tu nie je ženi, takže môžem ísť do ryti. Ale fízli idú po mne. Radšej si nabijem zbrane. Pozri na to. Háje, tu máš háje, poď. Idú aj kriminalisti, basky, nestačí, nestačí, kurva, že po mne idú fízli.
Basamek. Ťažko to je, vieš tu. Nevieš, kedy ťa trafia. Aj ty trafíš len tak, že trafíš, ale tak... Tiež je to niekedy tak vo hubu. Ale ináč to je také celkom dobré, no. Dá sa to hrať ovládačom, ale nie je tu plná interakcia. Postavu sa dá ovládať, ale nasadu do auta, neviem. Z nejakého dôvodu. Escalatione. No, asi toto bolo všetko teda, čo viem ukázať tejto hre. Takzvanej, takom fest, takom nápadovom prototype. Ale hovorím, ja by som chcel vidieť to, že táto hra sa tak posunie dopredu, že poviem, že vieš, že tak si povieš, že super. Vidím, že sú tu zásahové zóny. Defekty. Efekty. Koňo, herby vybuchne. Zapáliť sa viem. Poď. Poď ty herby. Vybuchni, poď. Skočne, prídu fúzli. Polícia, poď, vybuchne to. Nenechajú ma to spraviť, čo? Keci. Spátky smrad, ja vás vidím! Poď už koňo, buchni. Tak postupne sa vlastne preniesol ten oheň, že? Á, zorela guma. Celkom pekný detail, no. Basamek. Teraz to buchne, choďte do piče. Vybuchne, dobre, to som chcel. Tie úlomky, ten efekt toho, že jak to vybuchlo, že trochu to zobralo betóna, kamení a bordelu, to spravilo super. Už len trošku poškodenia aspoň mojej postavy. Nehovorím, že rovno ruky nech lietajú, ale určité postavy, teda poškodenia ako krv alebo tak meso, niečo spálené. Ale ten výbuch okolo auta, vieš, ten bordel okolo auta, to je celkom pekne spravené. Na to, že to ešte nič není. Že? Mám 2000. Už sa stne. Odkiaľ som sopral 2000. Ale vidieš, do piče odtiaľ to kurva. Veď si označím ako túto Flintstona, daj to sem. Môžem sa spýtať, ty musíš kradnúť pred Flintstami? Ale toto je to Herbie, ne? Pozri sa. Už chcem zdolávať Monteveresty. A je zozadu taký James Bond auto skoro. Potom trošku také do Fjordu to ide, do Fjordu. A tu je taký dealer. Ináč tu keď odkraguješ týchto dealerov, pre koho by si mohol robiť, samozrejme ťa napadnú. Vieš ako. Ale aspoň približná voľba je na tebe, že? Vidíš, triasol si akože tie hviezdičky. Váš. No tu to bol už ten fas. Ale na rôznych pozíciách, v rôznych časoch sú ináč títo. No kas, kurva, na samopál nebude mať prachy. Sice na ten menší aj áno. Sa mi zdá, že... Na toto, počkaj, kombat? Na toto áno. Je tu je vesta. Granát. Pistola. Potom ešte môžem mu napríklad zajebať. Čo by si chcel? Kech taký, daj to sem. Nejaké koton gumy máš. Ináč môžem mu čornúť auto. Nemá to zmysel, lebo mohli to tak spraviť, že keď mu čornem auto, tak vlastne ten kufor aspoň vie vypakovať, ale nevieš vypakovať. To si idú fízli. To si už idú fízli. Ale aspoň vieš strieľať. Ináč, nehovorím, že to je dokonale optimalizované, ale ja to nevidím až taký veľký problém. No a pri niektorých hrách, ktoré sú už hotové hry, už tam sú také problémy.
Čo tam ukazuješ? Tak, pindio. Trhej. Benzínka, to som chcel, poď. Ukáž. Basta, mi zajebal som psa, hop. Ujeci, jak som ho rozlicoval. Vysadneš, prosím ťa. Hae. Toto by som potreboval. Kurva, nabí. Fakt tu trvá, dokiaľ to nabije. Neviem, či to vybuchne. Takže benzínka neráchne. Škoda. Veľa by si chcel, že? Á, mohli sem to dať. Á, zabil som ti kamaráta. Toto? Táto úzina, veľmi sa mi páči. Mierda. Takúto rybu som chytil, ty ešte žiješ. Oh, Dios mio. Už ne. O rybách tu rozpráva, chlapec. No, mastíme, lebo tuto nemajú teda v láske. No, poďme, zdrhneme. Toto vypadá ako Opel. No, nejaký Opel, neviem, ktorý Opel. Astra. Asi sem, no. Trošku má taký bele, vieš, taký Opel Astra. Ty si teraz buď som niekoho vylicoval, alebo ne. Hej. Kriminales. Fater Pales. Zatrubíme. No to taký búp, búp. Vieš aj vyskočiť. Hovorím, máš trošku ten, by som povedal, GTA, čo sa týka ako trošku tej fyziky, to matuje, ako hovado. Vo veľkom je tu tma, neviem, či ťa vie jebnúť elektrika, ale snáď áno. Možno to tak jebne o 106. GTA 5 bolo ináč také, že ťa jebla. Trafu. Celkom rýchlo si striasol týchto fízlov. Polárna žiara. Ne, zelený dom. Nejaké také vychcipané miesto, že? Ja hostáge ti zoberiem. Hele. Hostáge. To či je? Ta. Ó, fízli už idú. Osta kurva, dvojité kachny. Čavo, sopol, čo? No ale peňažky máte, keď si každý má peňažky. Fízli, teraz idú aj fízli, aj títo gangstri. Aj pejsek, všade sú títo psi. Nevie sa na koho sústrediť. Ja musím dávať pozor na každého basame. Neviem, kto je kto, takže máte smolu. Hoppa, no. Žezlo? Kúp si žezlo, keď chceš, no. Poď, otvor to. Ne, nič. Do čo spadá kategória, keď si toto je úzina, poď. Toto je dobrá zbraň. Basamek! Od kráľu bol vám blokovnetou. Pozri, jak si tam... Jako, tá ženská si drží penis a chce ošťať motorku. Alebo nie. Alebo možno áno. Fuj. Huvaj gomba. As. Dobre, toto je celé, ktoré som teda chcel ukázať túto hru. Treba to sledovať, ale ja si myslím, že tak tento... táto hra bude taký pomalý proces, že oproti tomu ostatné to bude... To bude nonsense. Takže ja tu vidím taký potenciál. Ako myslím vážne, tak potenciál. Dobre. Ale musí to mať fasa kampaň. Veľké mesto. A niečo čo robiť.
Ak to bude len takto, len trošku vyladené, tak to neviem, no tak ako... Musím len doplniť život, geci. Zratatatá. Ešte trošku sú problémy tuto s mierením, vidíš, ak sa mi klepe zbraň, som ešte taký nováčik. Due sangue a la sala vidales. Večím, pozri. To je aká zbraň, geci. Ja nemám teda muníciu, tak zmizne automaticky. Tak, zabil som komáre. Mierte na ten oblak, zmenšuje sa. Čo, marihuana, alebo čo? Á, kamera. Ale kto zavolal na mňa, fízli. Možno tu je stanica na druhej strane. Páni policajti, vy sa vám nepáči, že také veci robíme. Ale dá sa tu lieť po rebríku, geci? Hovorím po rebríku, basot. No, to si ne. V ďalšom update bude, no? No, prosím ťa, tu vyšak update budú, geci. O rok sa na toto pozriem. Budeme radi, keď tá hra nebude stiahnutá z obehu. A zas. Pozri sa. Nič mu není. To sú ženy? Toto bola žena? Jo, žena. Žena, ale chlapci, teda dubbing chlapa. Čo tu máme? 4 kilogramy geto! No poď. Takú frizúru mala, že nie, ona sem prišla, potom majiteľ dal roletu v ore a nevidela výzu tiel. Čo keď si jednu zabijem, druhá príde? Si nejaká rodina, ne? Večiem, pozri, ak idú po mne. Večiem, toto je neúnosné. Chce to cheaty. Mám pocit, že oni zabili asi civilistu. A teraz zabili vlastného policistu. Dobre, to je celé. Takže 171. Dobré meno to má, lebo človek si to tak zapamätá. A nie je to GTA, ale je to Brazílie.